No, Tinko, ideme hancovať z toho Palfiho. Zaujímavé je, že veľa chalanov si pamätá iba nejaké story, ale to, že som dával góly, to si nepamätá. Ale som rád, že si pamätáte story, lebo o tom to bolo, o tom bola tá reprezentácia, takže ja som bol rád, že s vami v kabíne a bolo to neskutočne dobré, lebo zažili sme veľa počas tej doby a či to boli olympiády v 90. rokoch, alebo či to boli majstrovstvá sveta, takže ja som si to neskutočne s vami užíval, aj keď si tam ešte nebol.